Dnes je krásny deň. Ahoj, som tu nová. Tika je moja spolužiačka. A vraj viem kúzliť. Tak idem si tu prikúzliť Tiku. To nejde. Fungujte. Fakt to nejde. Dávam ti poslednú šancu. Ahoj, Tika. Alžbeti, nemôžeš tak silno kúzliť, lebo tvoja magia môže niekoho fakt ohroziť. Ako ohroziť? No normálne, spraví sa bleskozvod a no proste niekoho kopneš a to je také divné, lebo nevieš, kto to je, on nevie, kto to je a no, radšej by som to veľmi až tak neskúšala. Dobre, počula som, že vieš vyčarovať rozprávku. Ja? To určite nie ja. To skôr ty. Tak ju idem vyčarovať. Dobre. Pokúsim sa. Dobre, radšej to ja skúsim. No choď sa pripraviť. No. Tak poďme skúsiť vyčarovať rozprávku. Kde bolo, tam bolo. Bola raz jedna Alžbetka. Tej nikto nechcel veriť, lebo to bola veľká mágia. Každý, kto ju videl, každý si povedal, jediná zas to bude zas divné. Ale jedného dňa prišla Tika domov a viete, kto ju tam čakal? Zlá striga Ježibaba. Ahoj, Tika. Ahoj. Ja som zlá Ježibaba. A chcel by som si ťa dať na večeru. Tak keď ty si ma dáš na večeru, tak ja ľahko budem asi jesť. Áno. Tak nič, utekla mi tá malá strigra. No tak nič. Tika ubehla starej babe Jage. A to je vlastne aj dobre, lebo stará baba Jaga chce každého zabiť. A preto raz v malej dedinke objavila sa Tika. Dobrý deň, kto ste? Ja som víla tejto dedinky, ktorá všetko premení Na kúzelnú krajinu? Tak jak v rozprávkach? Áno. To je ale skvelá princezna. Či to si? Vila. Aha. Ja ťa budem volať princezna. A Dobre. ako sa voláš? Voláme sa pani Martuška. Aha, Martoška je fakt pekné meno. Však ja viem. Preto asi ho mám. Ale počula si už o tej zlej strige? Áno, ona ma chová. Čo fakt? Začaruj ju na sladkosť. No to asi veľmi nepôjde. Som smutná. Tak, Tika utekla domov do dobrej mamy. Kde môže byť ale tá Tika? Neviem ju nájsť. Ahoj, mami. Klop, klop, klop. Áno? Ahoj! Ahoj, Tika! Konečne si sa vrátila. Áno, i ja som rada, mami. Tá zlá kráľovna ma osočila. Fakt. Áno, mala si na mňa dávať pozor, mami. Nemala si mi utiec. To máš pravdu. Ale mňa pričarovala stará kráľovna. A koho si ešte videla? Iba mňa. A dala mi moc, pozri. Akože to už. Pomal! Prepáč. Neviem to ovládať. Dobre, nerob. Počkaj, mami, iba niečo skúsim. Och, pardon, mami. Čo si to spravila?
No, ja ťa zavolám. Pozri, ja mám mobil. Teraz viem jej heslo. Nie, jej telefónne číslo. Takže toto si dáme, toto. Takže 0912 3 5 8, dobre. Serus, mami. Ahoj. Iba som sa chcela opýtať, či máš ešte v svojej chaterči voľné miesto? Vieš, dcera ma nepočúva. Ani mama ma nepočúva, daj mi ten mobil. Prepáč, musím rušiť. Dobre, to bude koniec videa. Nájde.